Ahojte, zdraví vás Dominika. Tento rok sa vidíme na Kauflandecký festival, a to konkrétne 3.8. v Bratislave na Kuchajde. Sú novinky, mám pre vás skvelé správy, a to sú, že bude Turbodetská olympiáda, takže Peťko dúfam, že bude môcť a príde so mnou. No, takže je tam program pre deti, ako Fiha Tralala, Paci Pac a ďalší, a samozrejme program pre dospelých. Čiže budem tam ja, môj koncert bude o 15.00, ale môžete sa tešiť aj na Alana Morina, Myselfa, Tinu a ďalších. Kauflandecký festival robí dvojdňový koncert, teda dvojdňové koncerty. Prvý je 3., druhý je 4., 3. augusta som ja. Takže sa na vás všetkých veľmi teším. Ak sa vám nepodarí prísť, ale pevne verím, že si nájdete čas, tak si to môžete pozrieť aj live na Turbo TV. Teším sa na vás, Bratislava, opäť vidíme sa 3.8. Kauflandecký festival.